30 rokov od dnešnej revolúcie ubehlo ako voda. K spomínajúcim mestám sa pridala aj Potatranská metropola. V nedeľu 17. novembra sa na Popradskom námestí stretli desiatky ľudí, aby svojou spontánnosťou počiarkli odkaz protestujúcich. Nielen štrngajúce kľúče majú 3 desaťročia. A teším sa, že sa tu dnes večer stretli osobnosti, o ktorých môžem povedať, že sa zaslúžili o november 1989. Sľúbili sme si lásku, sľúbili vravieť pravdu len. Po 30 rokoch v Poprade nesnežilo. Na námestí neboli ani tisíce ľudí, ale prišli mnohí, ktorí si pamätajú a nezabudnú. Ja tú atmosféru prežívam 30 rokov. Mohol by som povedať, že prežívam viac rokov, že to prežívam od 68. roku, ktorý sa prepojil krásne do toho 89. roku. Spomienky pomaly blednú, čas letí vpred. Za 30 rokov sa doba zmenila. Obrazy minulosti sa vytrácajú a pocit radosti striedala tú radosť, inde trpkosť. Dôležité je nezabudnúť, tak ako na Popradskom námestí. Teší ma, že aj po 30 rokov Popradčania prišli v takom hojnom počte na námestie. Znova závisá. Strach a svár tiať pominul, ať už pominul.